Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica. A ja vám chcem v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde. Ja to točím deň po vydaní a vy si tam nasekali hromady lajkov a bolo tam veľa rád bez nejakých spoilerov, takže mohol som si to prečítať aj ja, čože je naozaj super, takže ďakujem ľudia za to. A asi najviac, čo ma naštvalo, hej, tak ma naštvalo, že som prehliadol kurník tie diamanty. Absolútne neviem, ako sa to mohlo stať. Takže my sa tam v dnešnej epizóde pôjdeme vrátiť, lebo Braňo mi tam písal, že som proste prehliadol tie diamanty. Takže to ma neskutočne štve. To ma naozaj neskutočne štve, že som to prehliadol. A že som ešte prehliadol nejakú vzácnu kvetinu. Ja to tu mám nejako popísané na papieri v poznámkach. Inak si mi písal, že som prehliadol aj rubín, ale rubín už máme. Rubín máme, vidíš, v tejto skrini máme rubín, takže rubín som neprehliadol. Viem, že rubín tam je, rubín som vtedy bral. A tých diamantov som si naozaj nevšimol, takže sa tam dneska určite vrátime pozrieť. A ďakujem samozrejme aj Goldeníkovi za rady, hej, vy sa tak pekne doplňate, čo je naozaj super, takže to je parádička, že vraj tie moduly 7 a 4, neviem, proste tie dva moduly, ktoré som hľadal, že to není až také dôležité, není to až také podstatné, hej, takže ja by som ich už aj tak nejako nehľadal, hej, podľa mňa naozaj zbytočné, lebo ja by som s tým zabral naozaj kopu času a podľa mňa by som to ani nenašiel. A ešte by som sa v dnešnej epizóde chcel vrhnúť k zadnej časti Aurory, mi tam písal Goldenik, že sú tam nejaké dobré veci a chcel by som vykraftovať aj ten terminál, ktorý mám tam hore pripnutý. Takže dal som si dneska zase strašne veľa úloh, takže uvidíme, či sa mi to v dnešnej epizóde podarí. Ak nie, tak nevadí, necháme si to teda na ďalšiu epizódu. Ja zase nechcem točiť nejako dlho, aby som to stihol samozrejme zostrihať, lebo tá minulá epizóda bola naozaj strašne dlhá, ten záznam mal cez 2 hodiny, takže to by som bol naozaj nerád, keby to bolo také dlhé dneska. Ale tak uvidíme, ako mi to pôjde. Sice som malinko unavený z práce, ale ale Subnautica je Subnautica, naozaj ma to veľmi baví, takže poďme sa rovno vrhnúť na to. V prvom rade by som si spravil tento terminál, to je taká priorita číslo 1 a ja hľadám nejako ten počítačový čip. Tu je počítačový čip, plochý korál, zlato a meď, ok, a medený drôt. Že budeme potrebovať dvakrát medený drôt, ak tomu chápem správne. Áno, dvakrát medený drôt v prvom rade. A medený drôt je nečakanie z medenej rudy, hej? Takže dva kusy medenej rudy, ok, tak ideme na to. Nejaké zlato, ok, zase sa mi míňa meď a zlato. To je naozaj taký nedostatkový materiál mi príde. Dobre, takže mal by som mať všetky materiály u seba, takže ideme kraftovať. Medený drôt, ok, to budem potrebovať dvakrát. Ešte jeden potrebujem teda, výborne, už môžem vykraftovať aj čip, vidím to tam. Kraftujeme čip, parádička. No a tým pádom si môžem nejako vykraftovať ten terminál. Ok, tu sa mi odomkli nejaké recepty zjavne. Nejaký pokročilý materiál. Nemám tu niekde ten terminál. Mám vykraftované všetky materiály, ale nemám ten terminál tu náka nikde. Počkaj, alebo sa to možno robí v stavači. Áno, robí sa to v stavači, ok. Ok, ok, mám to. Dobre, tak ideme stavať teda. To podľa mňa pôjde napojiť teda tu náka. Viem to nejako umiestniť niekde tu náka. Aha, tu sa mi to nejako napojilo. Aha, aj tu, čiže ja to môžem v podstate asi napojiť kdekoľvek na tú stenu. Postavíme to tu, tak poď. Ejha, seamot v doku, plne nabito. No mi to ukazuje, že mi to aj nabilo. No nabilo. A toto je čo? Aha, barva ponorky. Aha, aha, počkaj, ja si ju viem nejako tu náka zafarbiť. Aha, pozri sa, ja si ju tu viem normálne zafarbiť, človeče. Tú ponorku. Tak to nechám na vás, ľudia. Nechám tú farbu na vás. Ak teda chcete nejako prefarbiť ten seamot, tak sa nejako skúste zhodnúť dole v komentároch. A ďalej tu máme... Toto je ten fabrikátor, nie? Fabrikátor, áno, toto je ono. Toto vyzerá fajn, len potrebujem na to 4 diamanty. Znížení spotreby, to by tiež nebolo od veci. Úložný priestor? Ja si môžem dať úložný priestor na seamot? Aj na prawn. Nejaký, ok. Moduly na seamot, moduly na prawn. Torpéda.
My sme si dali torpédo na samot. To je veľká blbosť. Vylepšení ponoru, no to by som potreboval. To by som úprimne nutne potreboval. Nejaký ochranný systém samotu. No, tak toto tiež není zlé úprimne. To solárne dobíjanie není tiež od veci, povedzme si. Keď budem niekde ďaleko, tak mi to bude proste dobíjať nejako tú baterku. No buď toto, alebo nejako zníženie spotreby by som tam dal asi. Ale v prvom rade by som tam dal určite vylepšenie ponoru, podľa mňa. To je titánový ingot a dvakrát sklo. No ja to idem skúsiť teda vykraftovať. Neviem, či na to budem mať nejako suroviny, ale chcel by som to vylepšenie ponoru, lebo sa budeme podľa mňa môcť hlbšie ponoriť s ním, s tým seamotom. Potrebujem tento ingot a potrebujem sklo, dvakrát sklo a jeden ten titánový ingot. No tu ešte jeden titánový ingot mám v zásobe a mám tu 10 titánov, takže to je fajn. Dobre, takže máme, materiály na to máme, ešte že som mal vykraftovaný jeden ten ingot titánový a vykraftím ešte jeden. Dobre, máme dva, výborne, a budem potrebovať dvakrát otvrdené sklo. Máme, parádička. No dobre, mal by som mať všetky materiály, takže poďme na to. No dobre, a teraz ako to funguje? Mám niečo teda vykraftovať, alebo zvyšuje bezpečnou hĺbku ponoru, nedá sa kombinovať? Ako nedá sa kombinovať, nechápem. No dobre, ja to teda nejako vykraftujem. No a čo sa stalo, mám teraz lepší ten ponor, alebo... Aha, ja to mám tu. Teraz kde to mám dať? Kde mám dať toto, čo som si vykraftoval? Aha, tu náka nastupujem, okej. Okay. Ako mám toto dať tam, do toho samotu? Jeda, to som nechcel. Ako to mám dať do toho samotu, prosím ťa? Aha, teraz som vyskočil na druhej strane, vidím to. Otvoriť vylepšenia. Mám to, 300 metrov. Parádička. A tu môžem dať ešte 3 kusy. Aha. Čiže môžem tu dať ešte nejako 3 kusy týchto vylepšení. Úložný priestor by som si tam dal. A to mám. Lítium a titán mám. Takže to môžeme spraviť hneď. Lítium a titán. Koľko bolo titánov? 2 alebo 3 tam? Ja zoberiem 3 titán, 1 lítium. Takže ja si tam budem môcť schovať nejaké materiály do neho. No vyskúšame. Vyskúšame. Takže poď. Dáme si tam teda nejako úložný priestor. Aha, ono sa mi to zväčšilo. Otvoriť box. OK, to si robíš srandu, to je super. Ja tu mám ešte mimo toho 16 slotov, kde si môžem ukladať normálne. Aha, ja si tu môžem ukladať veci, to je paráda, to je super. Takže ja nepotrebujem nejako vylepšenie tej batérie, lebo môžem si tu náka schovať baterku. Ale tam ide tá väčšia batéria, podľa mňa. Tam ide tá väčšia batéria, ale neviem, či ju mám. Ak ju mám, tak tú väčšiu baterku si sem určite dám do tohto. Ak by sa náhodou niečo stalo, tak tu budeme mať do náhrady bojku túto baterku a môžeme aj nejakú vodu si teoreticky tu náka nechať. Aspoň 2 kusy. To bude taký núdzový batoh náš, keby sa niečo naozaj dialo, nejaká kritická situácia by nastala, tak budeme tu mať také tie základné veci na prežitie. Dám si tu 3 vody, dám si tu 3 ryby, ja si ešte pôjdem dokraftovať určite nejaké veci. A ten článok by som ešte tu náka dal určite. A na druhej strane nemám na druhej strane. A nemôžem si tu dať napríklad 2 tie úložné boxy, že by som mal z jednej strany úložný box aj z druhej strany. Ja tým pádom nepotrebujem šetriť tú baterku, keď si ju môžem zobrať so sebou takto. Vôbec mi nebude zaberať teda nejako slot v inventári. To bude super. Počkaj, ja pozriem, čo by sme si mohli teda nejako vykraftiť. Ja by som si určite chcel spraviť tú výstuž, len nemám diamanty. Neviem, či chcem to torpédu, úprimne aj tak aerogel nemáme ešte. Toto nechcem, ten sonár. A tento obranný systém, to by tiež nebolo nejako asi od veci mať tam. Tento obranný systém by som dal a toto vystúženie ešte. Mám tam 2 sloty, že? Len ja by som chcel úprimne ešte jeden ten úložný box, len neviem, či to pôjde tam dať. Môžeme skúsiť 3 titány a lítium. Tak poď, skúsme to. A už mi pomaličky dochádzajú aj tieto materiály, takže budeme musieť ísť nabrať aj nejaké tie suroviny. Poďme teda skúsiť ešte ten úložný box raz vykraftovať. Ak si to viem dať aj na druhú stranu, to je paráda. To je fakt super, lebo budeme mať zväčšenú kapacitu inventára. Môžem? Ja si tu môžem dať 2 úložné boxy, to si robíš srandu. Počkaj, ale mne to nejako nedalo ten úložný box druhý, alebo mi to zväčšilo? Mne to nezväčšilo. Alebo dalo mi to niekde inde ten box? Aha, tu je ďalší, aha. Takže keď pôjdem na nejaké tie suroviny, tak si tu náka môžem odkladať nejaké. To je naozaj super. To bude taká skrinka prvej pomoci, keby sa čokoľvek dialo, tak to tu budeme mať. To je parádička a máme už len
jeden slot a ja úprimne neviem, čo by som tam mal dať do posledného slotu. Buď toto, ten obranný systém by som tam dal, alebo toto, tie výstuže. A elektrikársku sadu viem nejako vykraftovať. Toto je naozaj náročné na výrobu. Toto je veľmi náročné na výrobu. Takže ja tam dám asi toto. Lítium máme, titán máme, už len tie diamanty nejako zohnať. A nebude sa nám tak poškodzovať. To bude podľa mňa lepšie určite. Takže ja tam dám toto. Dám tam ešte tie výstuže, ale nemám tie diamanty, takže pôjdeme ešte nejako zohnať tie diamanty dneska určite. Mám nejaký článok ešte vykraftovaný. Jedine, že by som dal nabiť, ešte tento. Že by som ten vybral a dal ho na nabíjačku. Že by som tento článok vybral. Ja tam vložím tento načatý. Tým pádom tento si môžem schovať semku. Ten je plný a toto dám zatiaľ nabiť. Má to 6%, ja aj tak chcem ešte pozháňať nejaké suroviny a spraviť si nejaké jedlo a nejakú vodu na cestu. No, paráda, nabíja sa mi to. Super. Takže chvíľočku, čo tu budem blúdiť, tak sa mi to nabije. Takže máme aj nabíjačku na tie články, čože je parádička. Toto je paráda, to je super tie boxy. OK, čiže ja idem pozháňať nejaké jedlo, nejakú vodu a môžem možno nabrať nejaké suroviny a vrhneme sa teda na tie diamanty. No dobre, došiel mi klzák, OK. To je ten pravý čas ísť domov. Ja som tu chvíľočku behal a nabral som pár surovín, není toho nejako veľa, ale aspoň niečo. No, takže máme zase aspoň malinko medi naviac, takže aspoň niečo. Ja tento článok ešte hodím do Seamotu, to sa nám určite zíde. Mám dve bojky, túto prázdnu baterku si môžem teda odložiť. No, mám ich tu veľa, mám tu veľa týchto prázdnych baterík. Zišla by sa tá nabíjačka úprimne, že by som si ich vedel nabíjať nejako, aby sme ušetrili meď. Dobre, podľa mňa máme všetko. Dobre, zoberiem si teda nejaké 4 melóny na cestu a zaznačím si teda ten modul 9. Keď tieto kamery môžem vypnúť, to nepotrebuje, modul 6 nepotrebuje momentálne riešiť. Dvere prieskum, to si môžem nechať teda, aby som na to nezabudol. Degasy vstup, to si odznačím, aby mi tu toho nesvietilo veľa zbytočne. Aha, tu je tá 19, OK, a tá je tunáka. Hĺbka ponoru 300 metrov, super, tak to budeme môcť preskúmať. Naozaj veľmi dobre, lebo ten Seamot máme na 300 metrov už hĺbku. Plne nabitá baterka, takže ja nepotrebujem nabíjačku na tie energetické články. Ja ich môžem proste takto premieňať tunáka. A mám dva plné, takže to je paráda. Aha, takže ja tam vidím, že tam má dvakrát úložný box a tá hĺbka ponoru na 300 metrov. Parádička, ešte ten slot máme voľný. A chcel by som nájsť tam tú nabíjačku a priorita sú tie diamanty. Ak nájdeme dneska diamanty, tak budeme mať čo robiť v ďalšej epizóde, lebo budem musieť preskúmať všetky tie dvere, čo sú tam, ktoré sme si označili, takže chcel by som naozaj tie diamanty nejako nájsť úprimne. Tunáka som dobre podľa mňa a už môžem ísť aj hlbšie, aha, to je paráda, už môžem ísť na 300 metrov, to je fakt super. Tu sme vlastne našli tú kapsulu a že vraj som tu prehliadol nejakú tú fialovú kvetinku. Nejaký výtrusáček, že som tu prehliadol, keď som išiel tady to. Aha, vidím to, toto fialové, že? Áno, to je ono, tak skenuj si. A viem si to, že vraj nasadiť nejako. Aj v mojej bejske, že vraj to budem potrebovať na niečo. Ha! Počkaj, zobral som tie semiačka. Aha, zobral som to. OK, zobral som to. Na čo to je dobré teda? Pokročili stavebný materiál a je to jedlé. Využití pro konstrukci aerogelu. Tak z tohto sa robí ten aerogel. Aha, OK. Okej, super, parádička, len ten aerogel nemám ešte nejako odomknutý, ale to nevadí, ja si to teda tam nejako zasadím. A že vraj som tu prehliadol aj diamanty nejako. Tu vidím zase toto fialové, tak to zober. Áno, teraz mám semiačka, aha, okej. A ten diamant by som nutne potreboval. Tak kde som ich prehliadol, tie diamanty? Ako vyzerá ten diamant? Ja som asi slepý, alebo čo? Diamant vyzerá takto, aha. Takže v podstate ako kryštál to vyzerá ten diamant. OK. No neviem, ja som ešte diamant v Subnautike nenašiel. Počkaj, toto není diamant, chlopci. Toto není diamant. To je kremeň, kurník. Ale ono sa to podobá na kremeň. Čo je? Čo je zas? Kurník aj s týmito pijavicami, to je tak otravné. A kde som prehliadol ten diamant, kurník? Alebo toto je diamant? To je kryštál, nie? To je kryštál. Alebo toto? Toto je čo? Toto je nič. Vyzeralo to trochu ako diamant, nie? Jeda. Dajte mi pokoj. Diamanty chcem. Ja nevidím tie diamanty.
To je kryštál všetko. Ale to je podľa mňa na diamanty malá hĺbka, ale vy ste ich tam niekde videli. A toto kde idem tu náka? Nie je tu nejaký sken tej nabíjačky ešte, ozaj? To ma napadlo teraz, keď som už tu. Aha, to som tu pri tej ventilačke, chápem. Zober si teda nejako tie semiačka, ja si to doma nasadím. Tak to nie je nejaké vzácne toto, lebo tu som našiel zase tieto dve fialové, tri fialové veci, alebo kvietky, alebo čo to je. Tu ste mi niekde radili, že sú tie diamanty, ale podľa mňa ste sa asi pomýlili, lebo toto je kremeň. Toto je kremeň a ja kremeň nejako nutne nepotrebujem. Počkaj, ešte aj tu je niečo, to je zase kremeň, že? No jasné, to je kremeň. Takže tu diamanty nie sú, ja som to celé prešiel a tu diamanty bohužiaľ nie sú. Tu je len ten rubín a ten rubín už mám. Tie diamanty som proste nenašiel tu. Ja neviem teda, či som slepý, ale toto je všetko kremeň okolo mňa. Joj, to, že by to bolo také náročné nájsť tie diamanty tu náka v tej subnautike. Idem domov, idem tam nasadiť tie semiačka a vrhneme sa ešte k tej Aurore. No dobro, poďme si nejako teda nasadiť tie semiačka. Tak ja tu náka vysadím to pol na pol. Tu náka nasadím teda tieto. Okej, to bude zatiaľ stačiť, ja to potom ešte nejako namnožím. Čo je? Čo je? Čo sa deje? To čo je toto? Jeda to zase tento veľký. To prečo si pri mojej záhradke? Choď preč! Kurník! Choď preč! Od mojej záhradky! Odplával výborne. No kremeňu mám fakt veľa. Kremeňu a rubínu mám veľa, ale... Tie diamanty nie a nie nájsť, kurník. Zadná časť Aurory, to je tunáka podľa mňa. Tu sú ako keby tie turbíny zadné, takže toto bude zadná časť Aurory. Tu by sa mali nachádzať nejaké dobré veci. Ja tu aj tak niečo určite prehliadnem, vy mi určite tam budete písať, že som toho kopu prehliadol zase, lebo ja som slepý, ale tak to nevadí úprimne. Ja sa tu viem teoreticky vrátiť, nie je to nejako ďaleko od môjho baráku. Málinko to tu chcem teda preskúmať, neby sa skôr zišla tá sol na tých konzervovaných. Tu vidím aj sol, výborne, sol beriem. Dobre, dáva nám to pomerne dosť veľa mede, čo je fajn, ja som sa nejako vzdialil, ale to nevadí. Ďalšia meď, výborne, máme šťastie na meď. Ja som tu prišiel hľadať niečo dôležité a ťažím tu, ale si myslím, že to aj tak nevadí, lebo tie suroviny budeme tak či tak potrebovať, takže ja to pomaličky budem ťažiť. No a ja som tu náka pri tej zadnej časti podľa mňa. Tam je nejaký box, aha. Ne, nechaj ma, choď preč! Nie, ja som si neuložil, ja som debil! Ja som si neuložil! Ja som si ani raz neuložil za túto hru. Slyšie! Prosím! Som safe. Počkaj, najprv si to oprav. Oprav si. Fúf. Oh bože, ja som blbec. Ja som si zabudol uložiť. Jeda, ja tu zase hral skoro 2 hodiny a ja som si zabudol uložiť. Okej, máme to. Máme to uložené, aby som to musel hrať ešte raz. To si robíš srandu. Fúf, dobre, stihol som to. Našťastie. Normálne mi ostalo až zle. Kurník. Ešte raz si ulož. Pre istotu, hej. Dobre, máme uložené. No ideme tam, Goldenik mi to tam písal, že tam bude tento. Ja neviem teda, že či tam mám ísť na Seamote, alebo mám si ho nechať nejako ďalej od toho. No boli tam nejaké tie bedničky, no len to som nestihol zobrať, lebo on už išiel po mne. Ja si ho nechám niekde tu, ďalej, a pôjdem tam na pešo. Bude lepšie, nie? Počkaj, môžem si uložiť aj tu, okej. Poďme to nejako takto obísť, že či tu není náhodou niečo zaujímavé na skenovanie. Ale aha, tu je niečo. Tak poď, skenuj. Neviem, či to máme. Aha, to už máme. Samý kremeň a samý kovový šrot. Zobral mi Seamot, vidím to. Nechaj mi Seamot! To čo sa stalo práve teraz? To kde letí môj Seamot? To akože môžeš mi vysvetliť, prosím ťa, čo sa teraz práve deje? To čo sa stalo s tým... Čo sa stalo s tým Seamotom? Okej. Ukončiť, musím to asi reštartnúť. Okej, sme tu. Alebo nechám si ho naozaj niekde ďaleko od toho. Niekde možno až tu náka. Tu by už nemal mi ho nejako zobrať. No neviem, vyskúšame. Strojovňa, ale to už máme, nie? Strojovňu už máme podľa mňa, či nie? Máme, okej, strojovňu máme. Tu vidím boxík, tak si zober. Lekárnička, výborné. Lifeform readings in this region are sparse. The Aurora's radioactive fallout
will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours. To som nejako nepobral. Ono sa to tu náka nejako trasie. Dobre som. Strojovňa zase. Kurník, to je sama strojovňa. Čo už zo mňa robíš naozaj srandu? Voda ber. Prečo nemôžem zobrať? Čo to je za hudbu? To táto hudbička sa mi nejako nepáči, ľudia. Všetko sa tu trasie. Čo sa tu deje, Goldeni? Kde si ma to poslal? Kurník. Čo je? Je! To nejako sa zčervenalo, či čo sa deje? Ďalší box. Baterka, okej. Okay. Mohol by som sa aj uložiť, že? Ulož si. No ja aj to ukladanie musím nejako vychytať, lebo zrovna keby som teraz uložil a napadne ma niečo a zabije, tak to by bol asi problém, že? No, je tu toho veľa. Tých bedničiek je tu dosť, len ja by som skôr niečo na sken poprosil. Ja si sem dám možno tú lepšiu vodu. Máme dosť veľa surovín, ale nemáme toho nejako veľa naskenovaného v dnešnej epizóde. A nenašli sme ani tie diamanty, čož ma mrzí. Tu niečo ešte nenájdem aspoň na sken. Našiel som, aha, toto nemáme. Mústek to nemáme. Yes, okej, okej. Super, tak máme new blueprint. Máme aspoň niečo naskenované. Okej, ulož si. Ja tu náka mám ten úložný box, tak daj si sem nejaké materiály vzácne. Parádička, čo si, to je super ten box, okej. Zase ďalšia bedňa. Ďalšia lekárnička, no ja už toľko lekárniček úprimne nepotrebujem. Keď nič, tak si tu náka aspoň nafarmíme nejaké tie materiály, čože parádička. Tu sme boli? Pri tejto zrúcanine. Poškodené dvere použiť opravátor. Ja to musím najprv opraviť, aby som sa mohol dostať dnu. To si robíš srandu? Okej, dobrý deň. Čo to tu máme? Toto je čo? Bednička. Dúfam, že tam nebude lekárnička. Zase lekárničku tu nejdem brať. Skener mi bliká. Tak poď, čo to je? Veliteľská židle. No, tak díky. Tak to zrovna akože nepotrebujem tú židlu. Fragment bojky. Bojku už máme. Tu je len tá bojka, nič viac. A tieto dvere, ale tie sa otvoriť nedajú, okej. Okay. Ja sa tu strašne strácam v tomto. Ono ako sa to natáča, tak ja som strašne dezorientovaný v tom. Aha, okej, okay, dobre som. To je naozaj strašne nepríjemné. No nič viac tu není, úprimne. Nič viac tu není. Ja to skúsim tú Auroru ešte obehnúť nejako do kolečka. Dobre, ja som doplával až tu náka na tento predok. Alebo toto je zadok, ja neviem. Jeda, tu je tento. Tak utekaj. Ja tam proste pôjdem len sklzákom. To bude asi najrozumnejšie. Toto si necháme tu náka, ten seamot, a skúsim tam ísť teda nejako na pešo. Tu je boxík, tak ten môžem zobrať, baterka. No strašne to tu trasie. Potrebujem sa nadýchnuť už, 36 sekúnd, poď, to stíhaš. Nejaké divné zvuky sú tu náka. Aj, to sú nejaké divné zvuky tu náka. Normálne mám zimomriavky, ty kokšo. Taká hudbička divná, to som ešte v Subnautike nejako nepočul. Pozor tento. To je ďalší tu náka, tu sú dvaja? Som nenašiel nič také zaujímavé, že len to tam strašne trasie a je tam taká zvláštna hudbička. Oxygen, hoši, oxygen! Nie, ja som umrel, ale to nevadí, sme uložení dobre, ja som tam aj tak nič také podstatné nenašiel. O tých pár surovín, keď prídeme, tak to úprimne nevadí. Takže ja tam nepotrebujem ísť, ja som tam nič také dôležité nenašiel. Prenášač energie, ale to už máme, škoda, že som tam nenašiel nejako tú nabíjačku na tie baterky, no, to ma mrzí. Ako je tu aspoň dosť veľa tých surovín, aha, lítium ďalej. Ďalšie. Aspoň sme si nabrali nejaké tie materiály, čože super. To je určite super. Ja už mám plný inventár. Aha, okej. Okay. Tých bedničiek tam bolo veľa, ale čakal som aj nejaké veci na sken. Ale nenašiel som tam úprimne toho nejako veľa, no. Alebo som toho zase neskutočne veľa prehliadol. No je to možné úprimne. Máme zásobičku lekárničiek a zásobičku vody, čože je fajn. Ešte by som tu náka spravil nejakú zásobu jedla, no len tej soli máme stále málo. A dlho nám už neprišla nejaká správa alebo nejaká úloha z toho rádia, no. To je tiež pomerne zaujímavé. No nič, ja si dám teda ešte nabiť náš seamot. A vylepšili sme si ho v dnešnom dieli parádne. Spravili sme si tento terminál, vylepšili sme si vlastne seamot, takže ja si myslím, že pomerne úspešný diel. Nenašli sme tie diamanty, ale...
Nevadí, no možno, že sa mi to nejako podarí v tej ďalšej epizóde. A ja som sa zase tou Subnautikou nechal uniesť a zase natáčam vyše 2 hodín, čo je úplná parádička, hej. Takže ja tu nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vám pre dnešok lúčim. Čaute.